Cześć, Wańczyk. Tak. A je to? Jsi krásná, jako princezna. No. Tak. Svedok dorazil. No. Tak, čo povieš? Ja už neviem, teda akože je to fakt dobré. A otec? Dobre. Všetci sú už nachystaní na lúke. Okrem Lišaka. On už určite je na ceste. Na ceste? On niekam išiel, veď už sa obliekal, nie? Ne, nikam nešiel. Je na mieste. Tak môžeme ísť? Ešte ne. Ešte ne. Prečo? Ešte musíš... Pochválen! Tak ako? Musíš sa povyprávať ešte túto s pánom farárom. Čože? No však takéto poučenie do manželstva to musíte dať. No? Áno, to je pravda. No. Áno. To musíš, to áno. Poďte všetci. Nech majú trochu súkromie. Poďte. No, poď, áno. Vy sa vyprávajte, áno. Máte čas. Vyprávajte sa.